OK, takže čaute, vítajte u hry Super Meat Boy, ktorú hral aj Selassie, menom Selassie. Tak a môžeme začať. Chapter 1 Hello World. Toto je zvláštna verzia. Taká malú popise. Začne sa skáčaním podľa nej. Ty kako. Tam neskáč. Už mám. Ale to je strašné. Na 35% som dal. Možno vedavý. Tu iti. Akože tam ja tam ani nepôjdem. Aha, už mám nasilok. Ne? Ty kokos! Že som dobroval. Jo! Ja som aký čavo. LOL! Ale taká hovadina toto. Poď. Ježišmaria. Nepadni, dobre. Dobre, mám ju. Dobre, ideme ďalej. Teraz. Ježiš. LOL. Choď dole. Takže už to je parádne urobené. Tak, je to Jelešek Selassie, ale to je úplne iná, aká iná hra. Úplne iná hra. Toto je. Ježišmaria. Už som došiel. Jak to mám ubrzdiť? Poď. Ty kokos, že to nedám. LOL, ale ja môžem vlastne takto. Dal som to, jo. Ty kokos, sa to mám jak urobiť? Bič. Som panko. Kriste pane.
Ježiš, ty kokos. Paradička. No co to? Byť, musím od začiatku. Tak rýchlo. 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 Tu hen tam mi tanča. Čo je sporosta? Up, dobrý som. Čo tu ja? LOL! To čo tu, jak sa má? Ježiš, ty trapošina toto! Ja som sa ani to nedotkol. Ježiš! Ty ho neúkoj furt. Durčím, že neočujem, ty kráľa. Skúsim to teraz tajeto. Ježiš! No som rýky. Kurník. Ježišmaria. Prísam Bohu, že je to taká hovadinská. To je debil. To je čistý debil to. To Ježiš, to je kokos. Bohatstvo. Tak. To je debil. Nechápem, jak sa mám. Ty kokos. Bum. Aha. A to je to dobré na týchto, ale. Bum. Ježiš. Kriste. No. Jo. Chvála Bohu. A toto čo mám robiť? Opieklo. Troll face. Krištušacká dolina. Čak, jak sa to mohlo upaliť? Či čo urobiť? To nedám. Ani keby čo bolo. Áno. Dal som to. Yes. Mika. Strapak. Strapný. Čo mám povedať? Yes. Bitches. Strapak je. To je robiť čo? Čakaj. Ja musím ísť na druhé ísť. Na toto nedám. To nedám ani keby som sa povedal. Ježiš, toto je hovadina. Jak to môže urobiť, že sa to dá prejsť? Skáč. Ježiš, to je debil. Skáč. No, jo. Ježiš! Ježišmaria! To je hovadina, ak sa patrí. Ten ma tu rozreže.
Jo, jest, stoj. Teraz. Jo, tu sa dá prejsť. Toto sa dá jak, aha, už viem jak. Tak. Ježiš, nepadaj. Tak. No to, takto. Jak si to myslím, ja to asi nepadaj. Krištušacká dolina. Ježišmaria. LOL! Počkaj, čo vyskúšam. Tuto nie, to sa nedá vyskúšať. Ale ja kde mám vlastne ísť? Ja vlastne nemám, ja som nehento takto. To je troll! Počkaj, čo vyskúšam teraz? Ježiš! To jak sa tam má dostať? Kriste, pane! Bič! Ježiš! Počkaj, musím vždycky na to trpeť. No zás. Si debil, alebo sa uvedomí, ty kde skačeš? Ty troll, Ježiš! Juj! Dal som to. Ja z toho zblázním, hej, ty kokos. Ty kokos, nemáš šlak trafený, akože, no. Trapko. Ja tam ešte nebol. Hop. Ty debil. Skoč. Poriadne. Jo. Yes. Toto možno, že dám. To som proste ninja. Čakaj, že dám. Bitch. Ja som zamrzol. To zamrzlo. What? No to zamrzlo. A zas. A už to ide. Fúha, no celkom dobrá hra je to, no. Môžu mať to nervy, ale to ja nemám nervy. No, čo bolo? Kriste, pane! Mne to čo urobíme to? Už ma kopne. No, teraz to už. Teraz to už dám. No, dobre, nedám. Teraz to už dám. Musíme toto skončiť a potom končíme s narovaním. No, poď. Dobre, poď. Poď ty, trdlo, dávaj, dobre. Poď.
Puścisz sam, teraz tak to. Hop. Łop, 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 łop. Dobre. Łop, łop, łop. I to jest straszne to. On to furt dopredu akože. Naozaj šlaha. Makar by tam čo. Tu ma sorbie aj naozaj všetko. Hop. Ja som proste lama. Ja to nedám, aha. Nedám. No na to vysaď do toho, že... Môže to ako preskočiť, no. Môže to ako preskočiť. A teraz to dám, verím si. Teraz to dám. Nie, teraz to dám, naozaj, prísam Bohu, že to dám. Že to dám, lebo ja som pán! Do riti. Poď, tak. Tak, dobre, ideš, ty hazel. Ty debil. Škodíš. Daj, potom ma naskok. No, poď už. Dobre. Trochu, fúha. Čiže je takto skakať aj toto, hoď tu. Hop. Už to budem mať. Ja som to dal! Jo! Toto budeme končiť, lebo toto bolo brutálne, akože debilné. Víš? Jedna vec. To je aké vápnové. No dobre. Takže čaute, ďakujem za toto video, že ako zvláštneho super debila, sa, ktorý je debiľak debil, môžem vám skočiť. Ešte je to také debil. Keď tak díky, zabudujte, zdieľajte, lajkujte, všetko robte, ten palca dole, ok? Čaute! Všetko kakavce!